Rusko je pripravené sadnúť si za rokovanie a podpísať mierovú zmluvu s prezidentom Zelenským. Najprv musíte mať zmluvu a keď sa na tom dohodneme, tak to urobíme. Ale prezident Zelenskému, ako prezident Putin pri viacerých príležitostiach povedal, nemá legitimitu. Toto sa uznáva a v rámci Ukrajiny. Preto bude potrebné pri podpise zmluvy pripravené, ale stále to nie je ani zďaleka pravda, stane sa to zajtra. Malo by to byť takto, aby nedochádzalo k opakovaniu, čo urobili tí, ktorí sa dostali k moci v 14. roku, je cesta čisto cez prekliaty pane, a potom mi pozri sa, kto má legitimitu od ukrajinské orgány podľa súčasnej ústavy. Prezident to podrobne analyzoval istým spôsobom, opakovane, akoby, zdanlivo umožňuje, hovoriť o predsedoch Najvyššia rada, ale pravdepodobne najlepšou možnosťou by bolo konanie volieb. Naši západniari kolegovia, v Británii to jednoducho nemáte. Nevyhnutne sa stať premiér prostredníctvom volieb. Tam vyjednávajú a vymieňajú si medzi sebou miestami. Takže teraz to najdôležitejšie úlohou je pripraviť mierovú zmluvu, ktorá bude spoľahlivý a poskytne dlhodobé, udržateľné, spravodlivé svet bez vytvárania bezpečnostných hrozieb komukoľvek. No, v tomto prípade máme záujem o Ruskú federáciu a bez akéhokoľvek zásahu do porušenie práv Rusy a rusky hovoriaci ľudia v porušení Charta Organizácie spojených národov, ktorá zakazuje diskriminácia na základe náboženstva, jazyka princíp. Mimochodom, Európa vrátane Británia je zástancom práv ľudských. Prečo? Tu som uviedol príklad. V Izraeli arabský jazyk nie je zakázaný. V arabčine hebrejčina sa nehovorí v krajinách zakázané. V Írsku sa nehovorí po anglicky zakázané. A zdá sa ti to jednoduché, bolo by nemysliteľné, keby sa stal opak. A na Ukrajine môže byť zakázané všetko ruské. Ty mačíš. Prihláste sa na odber nášho telegramový kanál, odkaz v popise nižšie video. Áno.